Ako spustím Kahoot? Nájdem si vhodný Kahoot, kliknem na link. Kliknem na tlačidlo Host Liu. Alebo sa zaregistrujem. Alebo sa rovno prihlásim. Zobrazí sa vybraný kvíz. Treba si pozrieť typ kariet. Napríklad v tomto nie je na prvej karte kvízová otázka, len úvodný nadpis. Spustíme. Aplikácia ponúkne možnosť pre triedy objavovať splnením úloh nové svety, ale dnes pôjdeme bez ostrova. Vždy nechám triede na výber, či chcú klasický kvíz ABCD alebo minihru. Minihra je lepšia vtedy, ak chcete obmedziť čas trvania hry. Klasický kvíz sa môže natiahnuť. Kliknem na štart. Kahoot vytvorí prihlasovací číselný kód a QR kód. Žiaci sa prihlasujú. Ak už nechcem, aby sa prihlásili ďalší, viem Kahoot zamknúť. Pokiaľ sú žiaci moc kreatívni a prihlásia sa pod nevhodným menom, môže ich učiteľ zrušiť kliknutím na hráča a na tlačidlo Remove. Spustím hru. Toto je spomínaná snímka bez otázky. Ďalšou snímkou už nasleduje kvíz, ovládame ho pomocou tlačidiel Next. Pár otázok preskočím. Kvíz sa nakoniec vyhodnotí. Po ukončení môžem vybrať ďalší kvíz z vlastnej knižnice. Alebo na stránke domov priamo z knižnice Kahootu. Nakoniec sa určite nezabudnite odhlásiť. Prajem zábavnú aktivitu a držím palce pri hre.